Spájanie optických vlákien je možné dvomi základnými spôsobmi. Prvým spôsobom je spájanie pomocou mechanických spojov. Tieto mechanické spoje sú obvykle rozoberateľné alebo čiastočne rozoberateľné. Medzi rozoberateľné spoje patria spájanie pomocou optických konektorov. Druhým spôsobom spájania optických vlákien je spájanie pomocou optických zvarov, ktoré by sme vám v nasledujúcom videu chceli predstaviť. V prvom rade je potrebné si vlákno prichystať a očistiť. No, s tým čistením je to tak, že vlastne čistí sa to izopropylalkoholom a používajú sa na to čistenie bezchlupové útierky. To sú útierky, ktoré po vyčistení nezanechávajú na povrchu chlupy. Je to kvôli tomu, aby vlastne to vlákno bolo dokonale čisté a neboli žiadne prachové častice na tom vlákne ako takom. V optike, aj keď teda vysielanie na neviditeľnej vlnovej dĺžke, tak čistenia nikdy není dosť, to vysvetľujem ľuďom. Pretože keď to okno bude špinavé, tak v tejto miestnosti bude stále menej svetla, ako keď bude čisté. A to isté platí pri optike a optickom signále, napriek tomu, že je to na neviditeľnej vlnovej dĺžke. Od toho zbytku, čo som primárnu ochranu stiahol z vlákna, je potrebné to vlákno očistiť. Známkou, že sa to dobre čistí, je to pískanie. Tu je lámačka, do tej lámačky sa vkladá vlákno, pretože musí byť zalomené kolmo voči pozdĺžnej osi vlákna. Ak by bolo zalomené šikmo, tak ten zvar má vysoké tlmenie. V podstate šikmo zalomené vlákno je jeden z defektov, ktoré vplývajú na kvalitu zvaru. Do zváračky sa teraz vkladá jedna strana. Zváračku vždy treba zavrieť, aby sa do nej neprášilo. Zváračka automaticky nadstaví vzdialenosť zváraných optických vlákien a ich vzájomné vystredenie, aby výsledný zvar bol čo najlepší. Po samotnom zvárení vlákna ten zvar je veľmi krehký, on je dobrý, ale veľmi krehký, takže sa na to musí dať nejaká ochrana. Asi najčastejšie sa používajú dva typy ochran, a to je krimpovaním alebo teplozdušným zmršťovaním. Takže tu je taká piecka, do ktorej sa vlastne vloží tá teplom zmrštiteľná ochrana, ktorá sa natiahne na ten zvar a pustí sa zapekanie. Zapeká sa asi 120 až 140 stupňami. Zapeká sa tak, že piecka pečie od stredu na kraj. Optický zvar potom, ako je vytvorený, je nutné overiť jeho kvalitu pomocou, najčastejšie sa to teda realizuje pomocou optického časového reflektometra, známeho ako OTDR, na ktorom teda môžeme okrem zvarov merať aj konektory. Vidíme na snímke, že sú reprezentované odrazmi. Jedná sa o tzv. Fresnelov odraz, ktorý vzniká na týchto konektoroch. V prípade, že je tam optický zvar, dochádza k tzv. Bezodrazovému procesu, kedy vlastne dochádza k poklesu výkonu.